najviac zaplnená kapacita Helsinki Jehaly, pretože aj Nemci vo veľkom počte zru, ale pozor na chybičky v obranom pásme, ktoré teraz dopriali sme Nemcom príležitosť. To bola obrovská šanca, ale zostali sme pri puku, to je dôležité. Grmanovo nastrelenie tečované, tentoraz Minárikom. Z posledných troch, keď si vytvorila tlak, vytvorila momentum, veľmi dobrá robota pred bránou. Nemec už musí si plniť svoje defenzívne povinnosti a dostávame gól, respektíve si ho dávame sami. Pokrytie od Adama Janošíka, ale bol trošku postrčený zozadu a pred veľmi ťažkou situáciou. Wiesmann, toto bude nepríjemnosť pre Rybára. Stihol sa presunúť. Spätná prihrávka na prvú tyčku a toto je obrovský prehľad jedného z obrancov. A tam ešte Nebelsa, Federl prihráva Nebelsovi, výborný Rybár, ale Federlova dorážka už končí. Nemci sa dostali do prečíslenia, výborná nahrávka, dorážka, ale nepokryli sme si dorážku. Polovi Guderov otrepad napríklad teraz Slavkovský, má tam Romana, Romančanci, ešte dorážka neprišla. Prečíslenie, Juroslavkovský si počkal na Miloša Romana, ktorý v plnej rýchlosti išiel stredom, ale nedokázal. Tu je pospíšil, skúsme to, gól! Prihrávka hore, hej. Ďalší teč. Kristian pospíšil je známy. Sekundy, už je puk v strednom pásme a zápas prehráme.